Tak vítajte všetci a vzťahové tsunami. Možno, že by sme mohli začať textom. Dobre? Tak ak máte písmo, tak prosím, otvorte si ho v prvej knihe Samuelovej, v prvej kapitole. A ja by som chcel prečítať, myslím, že prvých 8 veršov to bude. Elkána mal 2 ženy. Dobre to začína. Jedna sa volala Anna, druhá Penina. Penina mala deti. Anna však bola bezdetná. Elkána chodieval každoročne zo svojho mesta do Šíla klaňať sa a obetovať Hospodinovi zástupov. Keď raz Elkána prinášal obetný dar, dal z neho pokuse svojej žene Penine i všetkým jej synom a dcéram. Anne však dal mimoriadny diel, lebo ju miloval. Hoci jej Hospodín uzavrel lono. Jej sokyňa ju ústavične urážala a trápila, lebo Hospodín jej uzavrel lono. Tak to bývalo rok čo rok. Kedykoľvek Anna putovala do Hospodinovho domu. Penina ju doháňala až k slzám, takže ani nejedávala. Anna nejedávala, nie Penina. Jej muž Elkána sa spýtal: Anna, prečo plačeš a neješ? Prečo sa tak trápiš? Nie som ti vzácnejší než 10 synov? Tak máme tému takú zvláštnu, lebo keď tak pozerám na naše osadenstvo, tak po väčšine nemáme tento problém, lebo nemáme 2 ženy. A to není problém. A teda môže byť, akokoľvek, skôr než sa do toho pustím, aby som to nepokazil. Ale veľa z nás je tu slobodných, alebo v podstate, alebo už nemáme partnera a tak ďalej. Uvidíme, ako to bude. Táto séria je o vzťahoch. A keď hovoríme a premýšľame o vzťahoch, tak ja som to minulý rok, myslím, spomínal, že je veľmi dôležité vedieť a mať pred sebou taký ten veľký obraz, že prečo vlastne nad tým premýšľame. A to je to, čo potvrdzuje život. Prieskum, ktorý urobili prieskumníci alebo výskumníci z Harvardu, tak oni prišli na to, že nedostatok silných vzťahov zvyšuje riziko predčasnej smrti o 50%. Čiže nie nevyhnutne manželských vzťahov, ale vzťahov, že keď si aj slobodný, ale nemáš niekoho, ktorým by si mal silný vzťah. Silný vzťah je ten, ktorému môžeš povedať naozaj veci svojej duše, tak zvyšuje sa ti riziko o 50%. Je to podobné percento ako pri úmrtnosti spojenej s vyfajčením 15 cigariet denne a riziko väčšie ako obezita a fyzická neaktívnosť. A premýšľame nad tým, to je tá jedna taká časť života, ale ktorá je veľmi dôležitá, lebo keď je zlé a keď sa máme zlé, tak je to skrátka zlé. A druhé, na čo prišli, je, o 2 kliky ďalej, ľudia so sociálnou podporou z rodiny, od priateľov či komunity sú šťastnejší, majú menej zdravotných problémov a žijú dlhšie. To je ďalšia vec, na ktorú prišli, ako sledovali život. To sú číre, nejaké také dáta. Ako to je veľmi dôležité, že by sme mali niekoho pri sebe spolu, a či to je komunita, či je to rodina, a keď je to dobré, tak naozaj potom sme šťastnejší. Okrem toho, že žijeme dlhšie. Janči minule hovoril o takzvanej krabici alebo krabičke a prianí a želaní. Že keď vstupujeme do rôznych vzťahov, a je to aj nie nevyhnutne iba medzi partnermi, že muž a žena, ale obecne to platí, že máme medzi sebou nejaké také očakávanie a niektoré tie očakávania sú také ľahké, akože také hmotné. Mne sa zdá, že že nie je to až také ťažké ich naplniť. Teda asi nie každému, ale v princípe v našej západnej kultúre. Neviem, čo sú také autá, že chcel by som, keď budem s tebou, tak mám auto, alebo že mám dom, že mám teda pekné bývanie, alebo že mám dobrú dovolenku. A tieto očakávania
ktorými prichádzame do vzťahov, keď sú na tejto úrovni hmotnej, tak nie je to až taký vážny problém. Nakoniec Steve Jobs vravel tiež, že nezáleží na tom, som nejaké video teraz pozeral, neviem, či to dobre ocitujem, že nezáleží na tom, že či máte auto za 2000 €, a on hovoril v dolároch, za $2000 alebo za $200,000. Na miesto, kam sa potrebujete, sa obidvoma rovnako, teda prostriedkami dostanete. Akože veľmi múdry človek, škoda, že na to príde až človek, až keď má peniaze a má to 200 000 auto. Ale bolo by dobre, keď sme na to prišli skôr. Ale v princípe je to tak, že niektoré je ľahké nejakým spôsobom veci dosiahnuť. Horšie je to, a potom sa nám zdá, že žili šťastne. Hej? Lebo o to nám ide, že by sme žili šťastne. To sa mi zdá, že to je celkom dobrý cieľ. A keď popri tom oslávime Pána Boha, tak ešte lepšie. Lebo to sa mi zdá, že je ultimátny cieľ. No, problém ale však je, keď máme, že v našich krabičkách prianí, s čím my vstupujeme do vzťahov, sú aj veci, ktoré sú trošku iné, sú také akoby takej nehmotnej povahy. A sú to napríklad, keď máte nekompatibilný intelekt. Môžeš prekliknúť. A je to problém a prídete na to trochu neskoro, hej? Že ťažko sa s tým robí. A ono to vôbec není vtedy smiešné, hej? Že je to problém, preto no. Alebo možno iné, že to není že na intelekte, ale že je to povaha, že sa stretnú dve povahy, ktoré ako je to zložité a veľmi ťažko sa riadia, hej? Je to na úrovni génov a ťažko sa to akože opravuje. A viem, o čom hovorím, pretože ja s tým zápasím s jednou z takých výrazných črt celý život. A moja žena možno viac. A potom sú tam ako iné veci, ako napríklad môžeš záujem alebo nezáujem o sex. Že vstupujete do toho. Ináč, to je zaujímavé, že na stredných školách, keď robíme taký prieskum, pýtam sa, že koľkokrát si myslíte, že by sa manželia mali milovať, tak ako, to sú neuveriteľné čísla. Ako ja úplne žasnem, keď sa opýtam, že a vašich rodičia, oni sa vôbec, hej? Že je to také trošku nekompatibilné. A takto častokrát býva aj vo vzťahoch, že tie očakávania sú niekde inde a prináša to hodne napätia. Hoci pravdou je, že myslím, že je to preceňované. Škoda, že na to príde človek až po 50-ke alebo okolo 60-ky. A potom tam môže byť duchovný nesúlad. A duchovný nesúlad to je ťažká vec, ale je to niečo, na čom je veľmi potrebné ako pracovať, pretože že keď to tam nie je, tak tie duše majú trochu problém sa spojiť. A o tom tu hovoríme. Keď hovoríme o tsunami, tak to je, že keď sú ťažké veci do života a ktoré ešte keď nám to nepomáha v tom, aby sa spojili duše, tak máme vážny problém. A môže to byť aj rodina partnera. Tam to súvisí s tým, že teraz pre manželov zrejme, s tým, čo je v Genesis 2. kapitole, že muž opustí a prilne k svojej žene. Hej. A keď sa rodičia do toho, že zvlášť je to na strane teda syn a matka, a keď to tam je také nejaké nezdravé a čudné, tak ako je to problém. A môže to byť zranenie z minulosti, takisto, že vstúpite na niečo a keď sa to objaví, tak nám to tak nejako vybuchuje. To je jedna celá téma, neviem tam tráviť čas. Alebo sú to slepé miesta. Že jednoducho nevieš o sebe niečo, a to aj normálnych vzťahov, že čo všetci ostatní vedia a ty to nevieš. Hej? Niekedy si vravím, že niektorí ľudia, a možno aj sám, že by sme potrebovali nejaký taký kurz seba uvedomovania sa. Hej? Že tej schopnosti sa pozrieť na seba, že čo vlastne chcem, čo konám, ako vyzerám a že sa uvedomíme. Je to strašne dôležitá vec vo vzťahoch, lebo keď to nie je, tak potom to neskutočne vybuchuje. Že máte potom problém, alebo máme problém sa spojiť ako duše. Lebo o to ide, aby sme boli naozaj blízke. Alebo je to zdravotný stav. Hej? Na zdravie.
skús prepnúť toto nie je zrovna o zdravotnom stave, je to teda, že by bol problém s ušami, ale je to o niečom inom. Ale takisto zdravotný stav môže spôsobiť, že máte želanie a to je úplne korektné želanie, že by to bolo tak, ako to má byť, a keď to nie je, tak je to také tsunami, ktoré potom to môže vyzerať nejako takto. No, otázka je, že čo vlastne s tým, ako sa k tomu postaviť. Ježiš hovoril takú tú známu vetu, že potom poznajú všetci, že ste mojimi učeníkmi, keď sa budete navzájom milovať. Dobre ste so mnou? Tak trochu. Dokonca by sa to dalo povedať, že podľa toho poznajú všetci, že ste mojimi učeníkmi, keď sa budete dokonca aj v rodinách navzájom milovať. A dokonca aj, že to je rozšírené. Lebo ak to nie je, a okrem toho, že budeme žiť kratšie a budeme mať mizerný život, po čom nikto netúži. Alebo niekto, hej? Celý život som potom túžil, aby som mal mizerný život. Dobre. Jednoducho je to veľmi dôležité, aby to tam bolo, pretože tým, keď je to aj v rodine, ak je to vo vzťahu, je to také raritné v dnešnej spoločnosti, pretože polovica ľudí sa rozvedie, to už nedá, a zvyšných 45% je také, že to si to nejako, akože však to nejako prežíme a povedzme zvyšok celkom fajn a malé percento je, že je to tak, ako to má byť. Ale to malé percento oslavuje Pána Boha. To malé percento ukazuje o tom, že Pán Boh to vymyslel tak, aby sme odrážali to, čo on žije v Trojici. Jednotu, lásku, nadšenie jeden pre druhého, spoločnú prácu a tak ďalej, po všetkých sfér. Tak skrátka, že to je tak, ako to má byť. Preto je to dôležité, aby naše vzťahy boli také, ako majú byť. Zajímavé, že Ježiš si použil, alebo anjel do Efezu, som bol presnejší, v 2. kapitole Zjavenia, si použil toto slovo, alebo toto prirovnanie, tento obraz prvej lásky medzi ľuďmi. A všetko robili tak, ako mali, ale mám proti tebe takú jednu malú vec, že si opustil svoju prvú lásku. Zajímavé, že si požičiava tú metaforu zo života a dvoch vzťahov a lásky a používajú na zbor. Pamätaj, odkiaľ si vypadol a čiň pokánie a čiň prvé skutky. A ja myslím, že to patrí aj do vzťahu, do manželského vzťahu, že by sme mali usilovať nie o priemernosť, ale o niečo výnimočné, o niečo, kde je prvá láska. Neviem, akú máte predstavu, keď premýšľate nad tým, čo je prvá láska. A ja keď nad tým premýšľam, tak to je o tom, že jednoducho časťou môjho života je ten druhý, nad ním premýšľam, som z neho nadšený, teším sa domov a som šťastný. Alebo som. Lebo potom platí to a potom žili šťastne. A ja by som chcel, keby sme si spravili teraz taký malý privátny prieskum, nikomu to neukazujte, nikomu to nehovorte. A ak viete počítať z hlavy, tak mali by ste mať schopnosť počítať do 30. A ja by som chcel vám dať 10 otázok pre tých, ktorí ste slobodní alebo nie ste v manželskom vzťahu, tak iba 8, myslím. A budete taká úloha, že keby ste to mohli škálovať od 1 do 3 a jeden bod si dáte vtedy, ak to vôbec o vás neplatí. Hej? Že nie je to vôbec pravda, hej? Keď poviem tú tézu. A 3, tak toto úplne platí pre mňa. 2 je taká, že že sa celkom dobre nevieš rozhodnúť, že nie je to úplne také na jednu alebo na druhú stranu. Hej? Je to také, buď svieti, alebo nesvieti, alebo niečo medzi tým. Tak poďme na prvú otázku, alebo prvú tézu. Neviem, či si to dokážeš zapamätať, ale bolo by dobre, keby si vedel na konci skóre, lebo bude aj vyhodnotenie. Tak poďme. Jeden alebo obaja strácate nádej, že sa... ešte jedna vec. Pre vás, ktorí nie ste v manželskom vzťahu, skúste rozmýšľať o niekom,
kto je vám naozaj, naozaj blízky. A mal by to byť niekto, kto je vašej duši naozaj blízko, ktorému môžete povedať veci, ktoré že naozaj blízko. A môžete, a možno, že už nemôžete. Hej? Ale mal by. A ak takého nemáte, tak máte problém. Treba si takého nájsť. Alebo niečo so sebou robiť. Tak prvá téza. Jeden alebo obaja strácate nádej, že sa oplatí ešte o tento vzťah usilovať. Jedna, vôbec to neplatí o mne. 3, je to tak. 2, druhá téza. Strážite si oddelenie finančné prostriedky. A tuto sa na slobodných, to sa zrejme vás netýka. Takže tuto nemusíte počítať. Čiže máte svoje účtovníctva, hej, to sú moje peniaze, som v manželstve, to sú tvoje a my si ako máme... A nehovorím ak máte firmy a tak, že máte, tak to je jasné, že to je trošku iné. Hovorím o takých ako rodinných peniazoch. Hej. Tretia. Jeden alebo obaja pripisujete zlé motívy tomu druhému. A to je ten stav, keď sa niečo stane, tak už viete odpoveď, že jasné, lebo. Sice nevidíte tie prázdne miesta, čo v tom príbehu je, ale už si ich dokreslujete. Hej? Dochádza k tzv. Nejakej demonizácii vzťahu. Kedy je všetko zle. 1 vôbec nie, 3 úplne to platí o mne. 4. Jeden alebo obaja nemáte viac chuť odpúšťať. Môže sa vám to už, akoby sa to neoplatí. 5. Jeden alebo obaja sa cítite vo vzťahu ako vo väzení. 6. Jeden alebo obaja používate voči sebe negatívne jazykové prostriedky. Čiže neznamená to, že to musia byť nadávky, ale môžu to byť také prirovnania, alebo také tie také sarkazmu, irónie. 7, pardon. Úplne sa vytratil spoločný intimný život. Váš spoločný, hej, lebo nemusí sa úplne vytratiť. Táto otázka zrejme není pre slobodných. 8. Svoju náklonnosť, alebo svoje srdce, realizujete v inom vzťahu. Áno. Ak realizujete v dieťati, že to je to, ale nie pri manželovi alebo manželke, problém. 9. Stratila sa radosť partnerovi poslúžiť s čímkoľvek. A 10. Netešíš sa ísť domov a byť s ním alebo byť s ňou. Pri tebe, kto si slobodný, nie je domov, ale v podstate, že sa s tou osobou stretneš, kde by si mal mať dobrý vzťah. Dobre, takže skúsime si to zrátať. A máte? Ešte raz. Na zázname. Dobre. Takže tu sú výsledky. Také hodnotenie, že ak si získali od 10, pri vás slobodných od 8 a do 10 vzťahov pri slobodných a pri čo ste vo vzťahu, teda v manželstve, tak 10-12, tak skvelé. Akože len tak ďalej. Naozaj si šťastný človek. A mal by si byť, ak nie, tak akože treba niečo s tým robiť, ale neviem čo. Ak máš od 13 do 21 pri slobodných 11 až 17, tak daj bacha. A treba zmeniť to, čo treba. Si v štádiu, kde si stratil prvú lásku. Hej? A ozaj, keď Ježiš oslovuje prvú lásku, tak on hovorí, že to není, že tak nevadí, však to je jasné, však počasie to stejne vykypí a ako je to inak, hej. Nie, on hovorí, čím pokánie, toto je vážne, lebo ako pohnem tvojim svietnikom, hej. 22 až 30 a pri slobodných je to 18 až 24, vyhľadaj odbornú pomoc. Akože choď teraz. Ani to nedopočúvaj. Vážne. Vážne.
No dobre, tak ešte zostane, ale potom, keď sa naješ, tak potom, hej? Dobre, ísť do veci, keď si v pohode, s plným žalúdkom. Totiž je to niečo, konečne niečo, čo som študoval. Ja to milujem. Neviem, či ste počuli o plastickej elastickej deformácii zo strojariny, ale materiál sa unavuje počase. A ono ako sa cvičí, ako prechádzame životnými skúškami a to neviem to dať do množného čísla. Stáva sa to, môžeš prekliknúť, že ako sme zaťažovaní, to je tá zvislá časť a tá vodorovná je tá stav deformácie. Tak na začiatku v tom prvom kvadrante je to iba tak elastické, je to strašne dobré, že sa to tak, ale vracia sa to späť do toho stavu, že sme to stále zdravé. V tej druhej časti, že keď je to až moc, že to necháme, tak potom dochádza k plastickej a nevratnej deformácii. A to už je problém. Už to nefunguje tak, ako to má. A tá posledná fáza, to je fáza fraktúry. Že sa to ulomí. A v podstate už to je úplný koniec. A každý sme nejako inak, môžeš mi ma? Že každý máme tú krivku rôzne nadstavenú. A to, čo je výzva dnešného dňa, pokiaľ sme vo vzťahoch, ktoré nie sú patologické. Patológia, hej. Tak a to znamená, že nie ste vo vzťahu, kde sú nejaké návykové látky, alebo že tam je niekto, kto je narcis a nad určitú úroveň, lebo narcizmu má tiež nejaké škály, alebo je tam cudzoložstvo, proste nejaká taká ako patológia, tak sme vyzývaní, aby sme niečo k tomu robili. Ináč musíme robiť aj pri týchto stavách, ktoré som spomenul, ale tie sú viac o úteku. A to je iné riešenie. A poďme do príbehu, ktorý máme, ktorý som čítal na začiatku, o 2 ženách a o 1 mužovi. A najskôr si prejdeme len také pozorovacie veci, ktoré sú z toho príbehu a pozrieme sa na jedno špecifické tsunami, ktoré možno nejaké percento ľudí z nás zažije a možno nie, ale aj tak je dobre o ňom hovoriť, lebo je v písme. Tak poďme na to. Elkána, 2 ženy, to znamená, že je bohatý muž. Ak máš 2 ženy v tom čase, je to tak. Jedna sa volá Anna, druhá Penina, jedna má deti, druhá nie. Problém je, je to zbožná rodina. Chodia každoročne, ináč to není ako, že každoročne, že chodíme na Vianoce do kostola. Vtedy museli prechádzať, môžete ukázať, nejaké kus cesty, toto je jedna alternatívna cesta, potom ešte iná, lebo nie je to také jednoduché úplne povedať, že koľko to kilometrov je. Ale raz za čas chodia, vyšlapú si to, lebo nemajú auta, aby obetovali. Tak, sme na mieste obetovania. Môžeš. Áno, ďalej. Díky. A Elkána, manžel, prináša obetný dar a zrejme sa jedná o obeť, ktorá je obeťou no, to je ten čas, keď nemáte to slovo. Ktoré je obeťou, pokrmovou obeťou, hurá, však je to pokrm. A jednoducho prinášate niečo Hospodinovi z vďačnosti alebo z nejakého dôvodu a obetujete to a potom to uvaríte a zjete. A ak to nezjete, Levitikus 7. kapitola, tam sú nejaké také inštrukcie ohľadne toho, tak jednoducho musíte to potom spáliť, čo je obrovská škoda, čiže vy to chcete zjesť. Väčšinou, keď to je bohatá rodina, tak prináša niečo také väčšie, tá hostina je väčšia. Keď je to malá, tak je to veľmi skromné. Je to také limitované. Ak to nezjete, musíte to spáliť, čiže je to škoda. Tuto dostáva Anna mimoriadny diel. Čiže zrejme to bude nejaké dobyča alebo niečo ovečkoidné alebo niečo také. Problém je, že
pri tomto, ako sú spolu celá rodina, a zrejme aj doma, lebo ono to sa rozširuje, tak je urážaná Anna a je utrápená. A utrápená je zo správania svojej, neviem presne, ako sa nazývali medzi sebou, ale aj z toho, že Hospodin jej uzavrel lono. Opakuje sa to niekoľkokrát. Ďalšie pozorovanie. A Penina teda doháňa až k slzám, takže Anna ani nejedáva. A problém je, ja dúfam, že to nebolo, keď to bolo teda počas, že boli v tom Šíle, keď obetovali. Lebo ak to bolo vtedy, tak to je ešte väčší problém, lebo to je obrovská škoda. Hej? Že nemá to kto zjesť a musí sa to vlastne spáliť. Jej muž je však po ruke a je veľmi výstižne a veľmi so záujmom sa pýta: prečo plačeš a neješ? Prečo sa tak trápiš? Nie som ti vzácnejší než 10 synov? No a ja by som chcel pozvať medzi nás Tima a Ľudsku, pretože oni si prechádzali nejakou takou podobnou situáciou a mám na nich pár otázok. Som rád, že Timo mal 2 ženy a nie. Tak ďakujem, že ste prijali pozvanie. Asi toto nie je zrovna to najľahšie interview. Ale trochu ľahšie, ako keby sme ho robili pred pár rokmi. Tak akokoľvek. Môžete možno, že sa podeliť, ak sa vám dá, s niečím, čo bolo vaše také nejaké životné tsunami, ako čo sa týka manželstva. Nemusíte ich úplne do detstva, ale vedeli by ste povedať možno 1 alebo 2? V jednom sa nachádzame práve teraz. Aha. Takže o rok budú... Áno, a tie ktoré? No, to, za ktoré... To vlastne jedno tsunami vyprodukovalo druhé tsunami, takže... Ale nie, Timo našťastie nie je bohatý, takže nebola tam žiadna druhá žena, to som chcel povedať. Ale jedna z tých našich takých nenaplnených túžob, čo sme mali v krabici, bola mať vlastné deti. Tým, že ja som od malička sa o všetky deti starala, Janči ma tu raz nazval, že som tu taká zakostolácká arcimanka. a my sme sa síce zobrali mladí, keď som mala 19 a Timo 22 rokov, ale vedeli sme, že vtedy sme museli dokončiť nejaké iné veci, mali sme ešte školy a prácu a tak. Ale potom vlastne prišiel čas, kedy už sme chceli začať riešiť deti, ale neprichádzali a potom aj keď prišli, tak to nevyšlo. O viacero babetiek sme prišli, takže to bolo také riadne tsunami, že to vyprodukovalo veľa otázok a aj veľa možno konfliktov a zmien vo vzťahoch. A koľko babetiek sa nenarodilo? 4. 3, 4. No dobre, teraz sa potom dohodnete. Ako ste to... Aké bolo vnútorné prežívanie? Jednak na strane, teda na úrovni ako logiky, že čo s tým, a potom na úrovni možno vo vzťahu voči Pánu Bohu. Lebo toto sa naozaj hlboko dotýka ešte. No, ak môžete. Hej, a sme sa akurát včera o tom trošku späť rozprávali, lebo sme si chceli prejsť, že čo povieme. A vlastne muž a žena to prežívajú trošku odlišne. Čiže ani my dvaja sme to neprežívali úplne rovnako, pretože chlap je taký skôr, že však OK, nie je. A zväčša si človek vie aj predstaviť nemať deti. Je to iné pre ženu a o tom Ľudská bude viac hovoriť. A pre mňa celá tá etapa, alebo celá tá fáza bola takým novým spoznávaním, že čo to znamená, že Boh je dobrý Boh. Lebo človek podvedomky vyrasta v tom, že dobrý Boh je, lebo dáva dobré veci a život ide smerom, ktorým som tak tajne dúfal a modlil sa za to, že by to tak šlo. A nevždy sa to tak deje. A to je potom ten bod, kde ja som vlastne niekoľko rokov si musel toto v sebe vysporiadať. A v podstate počas toho, jak sa nedarilo mať deti, ja som rozmýšľal nad tým, OK, ako bude vyzerať život bez detí. A na to som sa mentálne 5 rokov chystal.
aby som s tým bol nejako v pohode? To bola otázka. A ľudská, ty si to ako? No, tak ja som sa tiež musela vysporiadať s tým, že keď človek narazí na to, že žije v hriešnom svete a tiež bere od malička Pána Boha ako niekoho, kto dáva dobré veci a zrazu narazí proste na veľmi ťažkú stratu a pochopiť to, že to nedal Pán Boh, že Pán Boh dáva dobré veci a že Pán Boh je so mnou v tom celom a je v tom celom dobrý. Takže tiež ako tým, že na tomto sme sa zhodli, že vnímame Pána Boha ako dobrého v každom čase. Že to je pravda, ktorú sme si museli osvojiť. Ale ja som sa nepripravovala na to, že deti mať nebudeme. Rozmýšľala som, že aká je tá cesta, cez ktorú Pán Boh nám tie deti dá. Asi tak nejako. A skúšala som, alebo teda to, čo som vo vzťahu k Pánu Bohu mala, tak som mu dôverovala v tom, že nejako to bude. A asi nie teraz, že nie hneď, lebo som si predstavovala, že však jasné, že hneď. Ale bolo to asi 6 rokov, keď sme sa snažili a kým sme nedostali Johanku, tak naše druhé tsunami. A boli ste pripravení aj na to, že teda by ste nedostali Johanku? Ja som prešiel takým procesom, že hej, že ja som už rozmýšľal prakticky, že lebo to je práve ten chlap, že OK, tak toto nie je, tak teda čo? A projekt, vymeníš za projekt. Tak ja som už rozmýšľal, ako vyzerá život bez dieťaťa, čo to znamená pre službu, čo to znamená pre život, pre domácnosť, ako by sme mohli otvoriť domácnosť ďalším ľuďom, prípadne študentov tam mať. A starať sa o ľudí iným spôsobom. A v podstate ja som bol taký už odozdaný, že bude alebo nebude, ale som v pohode s jedným aj s druhým. Mhm. No a ja, keď mi Timo povedal, že si nasťahujeme ku nám doma študenta, tak bolo ďalšie tsunami, nie. Takže nie, ja som s tým ešte nebola úplne zmierená, ale nastalo také zmierenie, lebo v ten rok, čo vlastne sa Johanka narodila, tak ja som mala takú výzvu, keď si dávate predsavzatia v januári, 1. januára na ďalší rok, tak ja som mala výzvu, že sa chcem tešiť z Ježiša, že on je ten, ktorý je podstatný a na ničom inom v podstate nezáleží, že on má byť moja radosť. A to veľmi som to tak vnímala a zažívala a potom prišla aj vojna v Ukrajine a všetci rozmýšľali, že čo teraz a ja som bola také, že Ježiš je moja radosť, akože nechcem to zľahčovať, ale bolo mi to úplne jedno a hej, a to bolo veľmi asi kľúčové, že ma toto naučil, že moja hodnota vlastne nezávisí na tom, že či vôbec deti budem mať alebo nie, alebo moja radosť na tom nezávisí. A to je zrejme aj nejaká taká lekcia učiteľná, ktorá z toho, ktorú podávate ďalej. Je niečo, čo by ste možno že chceli povedať ďalej pre ľudí, ktorí možno prechádzajú obdobím tsunami? Hej, ak je to tento typ tsunami, tak je to legitímne tsunami. A je to úplne v pohode, keď sa nemáš dobre. Keď sa možno hneváš alebo kladeš otázky Bohu. A moja taká rada je, že by si nachádzal identitu v Bohu, ktorá není podmienená naozaj ničím iným. Či budeš mať deti, nebudeš mať, či budeš mať vlastné alebo adoptované, či budeš mať študentov v domácnosti. A že tvoja identita je v Bohu a to ti umožní potom sa radovať s druhými ľuďmi, ktorí možno v tvojom okolí majú deti a ty si ten, čo nemáš dieťa. Hej, ale akože za mňa dôverujte, lebo akože ja som to veľmi prežívala, že ja mám tú túžbu a Pán Boh vidí, že ju mám a nejakým spôsobom, keď mám túžbu sa starať o nejaké dieťa, tak proste Pán Boh ho dá do nášho vzťahu, či už bude naše alebo niekoho iného. Takže áno, ak máte takú peninu doma, čo ja som teda našťastie nemala. A akože mali sme, hej, rôzni ľudia nám povedali rôzne veci a veľmi to boli, keď nemôžete mať deti a niekto za vami príde a povie, že no, asi máš hriech v živote, alebo
si sa prekliala, alebo preriekla, uriekla, alebo neviem čo, a začnú mudrovať o tom. A mne to teda došahalo riadne mysel, lebo človek to nenechá len tak, preskúma všetky možnosti a začne nad tým rozmýšľať a akože spôsobilo to veľa trápenia. Tak ak máte takýchto ľudí v živote, tak mi to je veľmi ľúto, ale nemusíte im veriť, môžete veriť iba tomu, čo o vás hovorí Boh. Srdečná vďaka. Ešte si chcel, Timo, niečo? Nie. Že peniny sú v živote. Mm-hmm. A treba sa na to rovno pripraviť, lebo či už je to pri deťoch alebo v iných oblastiach života, vždy niekto príde a ti vysvetľovať, prečo to u teba není v poriadku v danej chvíli. Hej, a rátajme s tým, že obzvlášť v našich kresťanských kruhoch, ako máme špecialistov na to, ktorí rozumejú životu a vám to povedia. Je to tak. Hej, ale je dobre mať priateľov, možno že starších priateľov, ako sú Hrubovci a ďalší, a za ktorými viete zájsť pobedákať si. Tak voči penine si nájdete niekoho, s kým môžete sa pozdieľať o svojom žali. Tak. Ďakujem veľmi pekne. Nech vám Pán Boh žehná pri riešení ďalších tsunami. A prieskum Johna Gottmana hovorí, že šťastné páry nie sú bohatšie alebo múdrejšie než tie ostatné. Tie málo šťastné páry. Avšak naučili sa jednu dôležitú zručnosť. Držia svoje negatívne myšlienky a pocity o tom druhom tak, aby neprevýšili tie pozitívne. Jeden z najdôležitejších faktorov v predpovedaní toho, ktorý pár sa rozvedie a ktorý nie, je pomer pozitívnych ku negatívnym vplyvom počas konfliktu. Stabilné páry majú pomer 5:1. Tieto páry si vyvinuli emocionálne nezdravý vzťah. Vysoký stupeň emocionálnej inteligencie umožňuje párom vzájomne si rozumieť, ctiť si jeden druhého a to posilňuje ich šance dlhého a šťastného manželstva. Ja by som chcel teraz ešte na záver prejsť 8 tipmi alebo krokmi pri vzťahovej tsunami, ktoré sa učíme od Anny, od Elkána, od ich rodiny. Tak poďme na nich. Na ne. Môže aj tak. A Anne však dal mimoriadny diel. Ak si v takomto stave a si blízka osoba, pomôž ako len vieš. Urob extra starostlivosť. Čokoľvek, nech to je čokoľvek. Priniesť milosť a priniesť niečo, čo je pozitívne, čo je dobré a prejav svoju lásku a svoj záujem. Typ druhý. Komunikuj do hĺbky. Elkána dal 4 otázky. Všetky tie 4 otázky neboli otázky, na ktoré by nevedel odpovedať. Boli to otázky vzťahu. Boli to otázky, ktoré mali stimulovať Annu, aby premýšľala o tom, kde sú. A aby sa postavila k veciam z inej perspektívy. A je veľmi dôležité mať niekoho si nájsť pri tsunami, s kým môžeme o tom rozprávať. A niekto, kto je zrelý a kto nám naozaj pomôže sa z toho dostať. Tretí tip. Prines to pred Hospodina. Anna išla do stánku, v žalostnom plači sa modlí k Hospodinovi. My toto častokrát robíme, ale častokrát nám chýba základná zručnosť. A tá zručnosť je, keď niečo priniesieš pred Pána Boha, že to tam aj necháš. Že si to nezobereš späť. Toto, ak sa nenaučíme, tak máme vážny problém. Zdá sa, že Elkána a že Anna toto mala. Dokázala to priniesť pred Hospodina a dokázala to tam aj nechať. A ako to robiť, môžeme potom v diskusných skupinkách cez týždeň. A ďalší tip. Urob záväzok a vyjednávaj. Vyjednávanie s Pánom Bohom je častokrát opakovaný spôsob, ako priniesť spokoj do svojho vlastného života. Ponúkni mu niečo. Povedz, zaviaž sa.
A jednoducho zápas o to, tak ako Abraham, ako Mojžiš, alebo ako Ježiš. Nezáleží na tom, či to vyhráš, či to dostaneš to, čo chceš. To nie je podstatné. Podstatné je, že odchádzaš spokojom, lebo vieš, že ty si toto ponúkol, nebol to prijaté, dobre, zariadím sa a idem jeho cestou. To súvisí aj s tým odovzdávaním, že nenesieme svoj batoh so sebou aj späť, keď už sme s ním. Ďalší tip. Rešpektuj kňažský úrad. Je zaujímavé, že Eli, kňaz, to nebol zrovna kňaz, kde by ste chceli sa k nemu chodiť spovedať každý deň, zvlášť keď tak premýšľate trošku o jeho rodine a o jeho synoch a ako fungovali. Hej? A predsa, keď ti niekto povie a prídeš za ním ako za duchovným a dá ti nejakú radu alebo ťa vyšle s niečím, ako rešpektuj to. Nesnaž sa to, lebo potom tam alebo nechodia, alebo jednoducho to, potom to nefunguje. Ale myslím, že to je veľká lekcia rešpektovať kňažský úrad, dokonca aj bez ohľadu na to, že kde ten kňazský úrad, alebo ten kňaz naozaj je. A ja myslím, že pri Jančím to máme celkom ľahké. Je to skvelý muž a múdry muž. Ale táto zásada je na diskuziu cez týždeň. Ďalší tip. Zmeň svoj postoj a buď disciplinovaný. Jednoducho, tá disciplína súvisela s tým, že odišla domov svojou cestou, najedla sa a tvár už nemala smutnú. Jednoducho jej príde čas, keď sa umieš od slz, naješ sa a povieš, dobre, ideme, nový štart. A to chce disciplínu a ak to neurobíš, ako máš problém. A ďalší tip. Zmeň svoj postoj a odváž sa risknúť zranenie. To zranenie súviselo s každým intimným vzťahom, ktorý Anna s Elkánom mal. Hej. Vieš si to predstaviť, lebo zase nič, je to viac a viac zraňujúce. Jednoducho, keď to odovzdáš Bohu, tak nech už to bude akokoľvek, ako uvoľni sa, riskni to. Lebo to je zároveň aj test toho, či si naozaj slobodný od toho, že čo Pán Boh chce, alebo teda čo ty chceš. Skvelé. A ďalší tip. Naposledy, keď niečo slúbiš Hospodinovi, tak to sľub. V živote som počul strašne veľa sľubov. Keď urobím tú štátnicu, začnem chodiť do kostola. Nič. Keď sa vyhrabem z tejto lavíny a začnem čítať Bibliu. Nič. Akože veľa konkrétnych sľubov, ktoré nezafungovali. Pán Boh naše sľuby bere veľmi vážne. Ber ho aj ty vážne. A ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Nech nám Pán Boh dá milosť vyťaziť a v tsunamách, cez ktoré ideme, s ním, nie z našej vlastnej sily. S ním sa to dá. Ja tomu verím, pretože jeho nádej a to, čo on ponúka, je to najlepšie, čo máme. A najsilnejšie. Tak nech je on oslavený. Ďakujem.